Takže dobrý deň, vítam vás pri ďalšom špeciálnom videjku. A toto videjko bude špeciálne tým, že máme málo času, ale potrebujeme odcvičiť veľkú partiu, ktorou sú nohy. A ja som si pre seba pripravil takú menšiu kulichu, teda na seba. A to bude, že si dáme 10 sérií po 10 opakovaní so 100 kilami za 10 minút. Wow! Wow! Neteším sa na to, ale keď už budem v tom, tak sa na to budem tešiť. Takže let's go! No a ešte taký menší update k príprave. Mal som salmonelu, ale to som odtiahol len nejaké 2 dní. Neviem vám opisovať detaily, radšej. Ale tak, teraz som už v plnej sile. A ak sa hovorí, či ťa nezabije, to ťa posilní. Dneska to bude ťažko. Posledné slova predtým. Dáme ešte poslednú rozcvičovaciu a vojna môže začať. Opátko, neviem, ako to dneska dopadne. Prichytá radšej kýbel. Pripravený, Paťko, ide sa na to? Počkaj, tak ja zapnem stopky, daj mi sekundu. Časomiera ide, časomiera beží, 30 sekúnd sa začína. 10 sérií, po 10 opakovaní, 100 kg. Skúsim zaraziť na olu. Celkom dobrý čas na 3 minútach. Ako sa cítiš po 3 sériách? Nehovor na mňa teraz. Dobre, balím to. 7,5 minúty. Alebo nie.
Ako stíhlo to? No. To 4. Takže časový limit. Mám 30 sekúnd. Nestíham to, ale dokončím to. Uvidíme, ako dlho to bude trvať. Ešte jeden a potom ešte 10. Posledný 11 opakovaní. Teraz prichádza čas na tú vetu, o ktorej som vám hovoril. Posledná. Časomiera 14:30. Som sa zvietať. Pointa tohto videa, nezdať sa. Takže to som splnil, takže môžem byť so sebou spokojný. A vy môžete byť so sebou spokojní, keď sa nikdy nevzdáte.